Jeśli trochę nie, nie, to mam już jest czas. Trzeba zmyć, jeśli z moim nie odwoja. Może? Dobre, takže dobré popoludne prajem, vítam vás na mojej tohtoročnej prednáške. Budeme sa baviť o náboženstve v Japonsku, ak sa to tak dá nazvať, lebo uvidíte sami, že je to veľmi zaujímavé. Tí, ktorí boli na mojej prednáške minulý rok, možno si pamätáte, že som dosť veľa hovorila o buddhizme a strašidlách a mŕtvych. Takže tento rok to bude menej o buddhizme a trošku viac som sa zamerala na Shinto, pôvodné japonské náboženstvo. Povieme si trošku aj o buddhizme, povieme si o kresťanstve, hlavne z mojej vlastnej skúsenosti, keďže som chodila na ferry, za to je kresťanská škola. No a tak, môžeme začať. Čiže začnem netradične otázkou, čo si myslíte, aké náboženstva sú najpopulárnejšie v Japonsku? Niekto? No, nehľadte sa všetci. Dobre, tak vám dám na výber. Máme šintoizmus, buddhizmus, máme kresťanstvo, ešte máme zen dokonca. No. Buddhizmus. No, teoreticky. Pravda je taká, že 70% Japoncov sa tvári, že neverí v nič. Takže povie, že nemám žiadne náboženstvo. Ale Japonec sa narodí. Poprvé, čo sa stane, keď dieťatko trošku podrastie, že ho vezmu do šintoistickej svätyne predstaviť Bohom. Celý život žije podľa nejakých pravidel, ktoré... No, dá sa to povedať, že je to aj japonská kultúra, ale veľa z toho prišlo z Číny. Od takého ujela, ktorý si hovoril, že Konfucius. Na tom je vlastne založená japonská hierarchia, alebo to sa na to podobá. Ale keď Japonec zomrie, tak mu dajú buddhistické meno. Čiže narodí sa ako šintoista, žije šinto, buddhizmo, konfucianisticky a zomrie zase ako buddhista. Ale keď sa spýtate Japonca, že, či verí v nejakého boha, alebo teda či pravidelne chodí do kostola, alebo do svätyne, alebo do džinže, tak väčšinou povie, že nie. Je to také, že to náboženstvo v Japonsku viac ako viera, to náboženstvo sa žije v rámci zvykov, v rámci nejakých festivalov, alebo ja neviem, aj komunikácia, no to sa povieme neskôr. OK, najprv taký úvod, že čo múdre hlavy hovoria o náboženstve. Čiže náboženstvo je definované ako viera v Boha alebo nejaké božstva, nadprirodzené bytosti. A väčšinou hovorí o tom, ako vznikol vesmír, alebo ako sme vznikli my, a teda snaží sa nám dať odpoveď na zmysel života, snaží sa nám pomôcť v tom, aby sme vedeli, ako máme správne žiť. No a odpoveda nám na naše otázky, ktoré už sa pýtala si aj nejaký prejaponec viac kníh, že teda prečo som tu, ako som tu a prečo do toho stromu dole blesk, to asi urobil. Môžeme ďalej? Náboženstvo má väčšinou svoje nejaké sväté knihy alebo texty, čiže máme kresťanstvo má Bibliu, moslimovia majú Korán a tak ďalej, Japonci si potom povieme, čo majú alebo nemajú. Väčšinou má nejaké legendy, napríklad o svetcoch, alebo o tom, ako to celé vzniklo, legendy o stvorení sveta, vesmíru a tak ďalej. Potom máme symboly, najznámejšie je kríž kresťanský, buddhisti majú svojho budhu a tak ďalej. Nejaké zvyky a rituály, čiže, ja neviem, modlenie, alebo... OK, to je jedno. No a potom na vrchu toho väčšinou sedí nejaká organizácia, ktorá to celé riadi, čiže cirkev, hej. Ale to nemusí byť. No a potom ešte, nemusíš ešte ďalej. Chcem povedať, že od náboženstva sa trošku líši, po anglicky sa to povie, že belief system, je to nejaký súbor nejakej viery. Nemusí to mať nutne cirkev, ani žiadne texty, ani nič také, ale proste je to niečo, čomu sa verí a čo sa žije. A to je práve to, čo funguje v Japonsku, lebo Japonci majú takú svoju zvláštnu vlastnosť, že máme niečo v zahraničí, strašne sa nám to páči, tak si to prinesieme domov, urobíme z toho úplne strašný guláš, niečo také, aby nám to vyhovovalo, a to nazveme, že je to napríklad, to sa stalo s buddhizmom, alebo s konfucianizmom, alebo deje sa to aj každý deň, napríklad, čo ja viem, karaoke,
je prázdny orchester, znamená, zobrali sme si orchester, nacapli sme na to mikrofóny a spievame si hej pesničky. Takže zoberú niečo a úplne na niečo iné to pretvoria. To sa dialo celý čas aj s týmto náboženstvom. No, to už som hovorila, aké sú náboženstva v Japonsku, čiže šintoizmus je ich pôvodné, ktoré vzniklo niekedy dávno, pradávno. Potom buddhizmus, ten prišiel do Japonska, sa hovorí, že skorý, okolo 6. storočia ho doniesli mníši. Konfucianizmus nie je náboženstvo, to je skôr ten taký spôsob, ako žiť, spôsob života. Ten bol veľmi obľúbený medzi tými bohatšími Japoncami, urodzenejšími samurajmi, im to tak pekne sedelo do ich systému hierarchie v Japonsku. Potom máme zen, alebo zen buddhizmus, to je vlastne odnož buddhizmu, len on sa dosť líši od tibetského alebo indického buddhizmu v tom, že oni veľmi neštudujú sväté texty, ani sa veľmi sa nepárajú s karmou, ale hovoria, že každý človek môže byť osvietený vlastne tak, že bude meditovať nad niečím nezmyselným, ak to mám skrátiť. To si potom povieme ešte neskôr. No a potom je japonské ľudové náboženstvo a to je taký mix týchto všetkých dokopy. Zobrali sme si niečo, zamiešali sme to a vyskočilo nám z toho ľudové náboženstvo. Potom máme kresťanstvo, ktoré v Japonsku nebolo veľmi úspešné, alebo im trošku nesadlo do ich mentality. To si povieme tiež neskôr. Kresťania v Japonsku v minulosti veľmi zle skončili. Tuším, že ukrižovaní však. OK, takže hovorí vám to niečo? Ktoré je to náboženstvo? Mi sa páči. Ja som sa akože je to šintoistická brána. Áno, to je šintoistická brána. Vie niekto, ako sa volá? Tori. Výborne, volá sa Tori. Je vtáčik. Nie, Tori je vtáčik, toto je s dvoma i. Tori i, pozor. Toto je asi najznámejšia Tori, ktorú nájdete na veľa pohľadniciach a knižkách v Japonsku. Je to ostrov Miyajima, ktorý je blízko Hirošimi napríklad, ak sa pamätám dobre. Volal som sa tam pozrieť. Keď to nie je zaplavené, tak sa tam dá dostať pešo. A ak to zaleje, tak to pekne takto vyzerá, že to stojí v mori. Je tam blato, ale bolo to veľmi pekné. Tori je vlastne hranica medzi svetom našim a medzi svetom Shinto, čiže medzi svetom Kami. Povieme si neskôr, čo sú Kami. Toto tam, čo tam drží vôbec výtok, vie niekto? To je Inari, to je božstvo, lišie božstvo. To je patron jednej svätyne, napríklad v Kyote sa volá, že Fushimi Inari Jinja. No a tam hore máme kanji pre kami, čiže božstvo. Poďme ďalej. Shinto, keď si zoberieme to slovo, tak sa píše cez dve kanji, ktoré to nemám, ale však to nevadí. Shin je to kami, ktoré už ste tam videli a to je cesta ako do. Čiže napríklad to, čo máte v aikido, alebo ja neviem, karate do, takéto to do michi, to vie po japonsky. No, už som povedala, že je to pôvodné prírodné japonské náboženstvo, ktoré vzniklo z vlastne, alebo sa neviem, väčšina. Japonci uctievali predkov, a teda všetky predmety, živé, neživé veci okolo seba, čiže animizmus tam bol, šamanizmus tam bol. No a toto Shinto hovorí, že existuje okolo nás veľmi veľa kami, božstiev. Ono to kami sa dosť zle prekladá, nie je to ani boh taký ako napríklad kresťanský. Nie je to ani veľmi božské. Ono ide o to, že v každom predmete, alebo človeku, alebo zvierati, vlastne vo všetkom, čo je okolo nás, je nejaké kami, nejaká esencia vlastne, ako keby, ja neviem, životná sila by sme to mohli nazvať. Čože? Alebo duch. Totoro. No a Japonci veľmi radi hovoria, že majú yao, yorozu no kami. Toto slovíčko sa píše ako 8 miliónov bohov. Čiže ich strašne, strašne, strašne veľa. Nebudeme to počítať vo všetkom. Napríklad aj v tejto fľaške môže byť kami, aj v tomto stole môže byť kami, aj vo mne, aj v kamere, všade je kami. No ale to je také moderné poňatie a niekedy to bolo o tom, že ľudia proste videli slnko, mesiac a ročné obdobia, nevedeli si hej, vysvetliť, prečo svet funguje tak, ako funguje, čiže prisudzovali to za úlohu týmto kami.
No a uctievali. Šintoizmus nemá žiaden oficiálny text, nejaké sväté písmo, ale máme kroniky, myslím, že bola prednáška už aj o tomto včera, predvčera, ktoré sa volajú Kojiki a Nihonshoki. To sú kroniky, ktoré vlastne hovoria o stvorení Japonska. Myslím si, že tá mytológia je taká veľmi, veľmi zaujímavá, veľmi netradičná na naše pomery. Môžeme si to, no tak skrátke povedať. Bol raz jeden veľký chaos, nebolo nič, potom sa to chaos rozdelilo. Tuším, že na nebo a zem a vzniklo strašne veľa týchto božstie alebo kami. A kami zoslali alebo vybrali spomedzi seba Izanami a Izanagi. Izanami bola baba, Izanagi bol chalan. No a povedali im, že teraz stvorte zem a stvorte japonské ostrovy. Dostali svetú kopiu, vykladanú drahokammi. A začali ňou miešať polievku, alebo teda more. Veľmi sa im to páčilo, keď vyťahli kopiu z mora, tak to, čo tá voda, ktorá na nej bola, tak sa zrazila. A keď spadla do mora, tak vytvorila jeden veľký ostrov. Zostúpili na ten ostrov, na ktorom bola tuším, že svätyňa, a v nej v prostriedku bol stĺp. Začali tancovať okolo stĺpa, už neviem, či v smere hodinových, alebo nehodinových ručiček, to je jedno. Teraz tam bolo niečo zaujímavé, čo ma zaujalo, pretože to krásne vystihuje postavenie ženy v Japonsku už nie ani dnes, ale v minulosti určite. A hovorilo o tom, že žena nemá hovoriť prvá. Proste tancovali a Izanami mi teda povedala, že Izanagi, ako som strašne rada, že som ťa stretla a že no, teraz stvoríme tu svet a budeme mať deti a tak ďalej a tak ďalej. A tancovali okolo stĺpa a narodili sa dve kami, dve božstva, ktoré boli strašné. Vlastne boli škaredé, boli nepodarené, tak ich utopili v mori. A Izanagi vyhlásil, že no vieš, to nie je veľmi dobre, keď žena hovorí prvá, tak teraz buď ticho a budem hovoriť ja. Čiže zase začali tancovať okolo stĺpa a Izanagi vyhlasil, aký som strašne rád, že som sa do teba zalúbil, krásna mladá dievčina. No a všetko išlo ako po masle. Takže vytvorili japonské ostrovy, vytvorili kami. No a nebudem teraz do toho veľmi zabrdať, lebo tých kami je strašne veľa a je to dosť komplikované, ale také hlavné božstvo Shinto, ktoré Japonci majú veľmi radi, sa volá Amaterasu Oumikami. Je to slnečná bohyňa. No a hovorí sa, že táto slnečná bohyňa niekedy strašne, strašne dávno, v 5. storočí, neviem, zišla na zem a podarovala prvému japonskému cisárovi jeho cisárske insignie, čiže zrkadlo, meč a čo to? Sakra, okno. A áno, drahokam, ďakujem. No a vlastne od tejto Amaterasu Oumikami japonskí cisári až do konca druhej svetovej vojny odvádzali svoj pôvod a až po konci druhej svetovej vojny cisár Hirohito vyhlásil, že teda ja nie som potomok bohov, ale som normálny človek. Takže tak. Shinto je také náboženstvo, ktoré už som ako som hovorila, veľmi sa tam nemodlí, ale žije sa prostredníctvom nejakých festivalov alebo rituálov, zvykov. Je veľmi veľa festivalov v Japonsku, ktoré súvisia so Shintom, napríklad Oshogatsu, to je festival vlastne vítania začiatku roka. Potom máme napríklad Chichigo-san, to je, keď sa deti, ktoré majú 3, 5 a 7 rokov, sa krásne oblečú do pekných farebných kimón a berú sa ukázať kami do svätyne. Alebo potom máte hanabi, to určite poznáte, pozeráte na sakúri. V skutočnosti sedíte na plachte, chlastáte, žerete, ale pozeráte sa na pekné kvietky. Potom máme Tanabata, to je festival hviezd. A potom máme také niektoré veľmi zvláštne japonské festivaly. Hadaka Matsuri, neviem, či ste počuli, festival naháčov. Budeme tam potom mať iba fotku. Alebo potom festival. Je to niekto, že pod 18? No, festival penisov máme, možno, že ste to niekde videli. Nosia takéto veľké. Volá sa to, že Omikoshi, tam sídli ten kami. Nosia to.
fotia sa na tom a tak ďalej. Je to veľmi zaujímavé. A berie sa to trošku inak ako v Európe, že nie je to hamba. To je zase na inú prezentáciu. Áno, máme aj lízatka, hej, sa čo hovorí. Lízatka, cukriky, čo len chcete. Dobre, ale odbočíme. Taká dôležitá vec, že úcta k predkom, Shinto, to je jedna z hlavných prvkov. Japonci to majú zakorenené v svojej kultúre. Kto je starší od vás, kto je skúsenejší, k tomu sa musíte správať úctivo, musíte ho poslúchať a on zase sa musí o vás za to, že mu budete takto verne slúžiť, starať a musí vám pomáhať. Malý slovník Shinto, čiže začneme od pojmov, aby sme to potom neplietli, keď budú obrázky. Jinja. Jinja je šintoistická svätyňa. Rozoznáte ju od buddhistického chrámu tak, že väčšinou má tam torii, teda tú bránu, cez ktorú sa vchádza do sveta kami. Torii bývajú postavené z dreva, bývajú namalované na červeno, ale môžu byť aj z kameňa. Povedala som, čo zorí. V tejto šintoistickej svätyni je sväté miesto, alebo svätý predmet, na ktorom by malo sídliť kami toho, ktorého miesta. Môže to byť nejaký starý strom, alebo kameň, ten býva väčšinou nejako označený. Také papieriky po ňom väčšinou bývajú povešené, to potom uvidíme. No a konečne som sa dostala k tomu, čo je kami. Kami je to teda tá esencia, to božstvo, ktoré sídli vo všetkom. No a ku kami sa musíme správať slušne. Existujú dva druhy kami. Dobré kami a zlé kami. Už sa nepamätám, ako sa volajú po japonsky, priznám sa. Ale kami môže byť v podstate všetko a hlavne teda niečo, čo v nás vyvoláva údiv alebo nejaký taký pocit, že oh, to je skvelé. Takže veľa posvätných miest je napríklad pri riekach, pri vodopádoch, pri horách. Máme náš krásny Fujisan, Fuji, na ktorom sídlia kami. Čo som už to zabudla? To nevadí. Čoho sa šintoisti boja? Šintoisti sa boja, alebo nemajú radi nečistotu. Nečistota je to aj v takom zmysle, že špina, ale je to väčšinou, že rituálna nečistota. Volá sa to kegare. A kegare je všetko, čo súvisí. Teda jednak so špinou a potom so smrťou, alebo s krvou, prosím? Či aj vnútorná. Aj vnútorná taká tá nečistota, duchovná myšlienky. No treba sa jej za každú cenu vyhýbať. Čiže v Japonsku nejde ani o to, že nejaký hriech, ako v kresťanstve, že urobil som niečo, čo som nemal. Ale v Japonsku je to skôr tak, že musím niečo urobiť. Čiže musím sa vyhýbať nečistote, musím ostať čistý. No a keďže tam vidíme krv a smrť, tak šintoisti sa o toto nestarali, prenechali všetko, čo súviselo so smrťou alebo s krvou budistom. To si povieme neskôr. No a keďže tam máme krv, tak v Japonsku sa, šintoizme sa trošku zlemali aj babi. Kvôli našim každomesačným problémom, žena je podľa šintoistov nečistá. Treba sa pred ňou chrániť. Táto nečistota kegare sa čistí tak, že robíme ohraj. To sú nejaké čistiace rituály. Vykonáva to šintoistický kňaz. Vykonávajú sa, môžu sa denne, týždenne, mesačne alebo ročne, alebo potom pri nejakej zvláštnej príležitosti, napríklad často sa stáva, že nejaká japonská firma si necháva v zahraničí postaviť nové sídlo, tak z Japonska špeciálne priletí šintoistický kňaz, ktorý má svetú vedvičku v ruke, robí tam, že raz, dva. A budeme dúfať, že teda naša firma bude prosperovať, bude šťastná. Inak náboženstvo ako všade na svete, tak aj v Japonsku sa na tom dobre zarába. Je to veľmi pekne prepojené. Napríklad torii, teda nie je tu, čo ste videli na začiatku, ale v jednej svätyni, v ktorej som bola ja, vo Fushimi, Inari, v tom Kyote, tá je známa tým, že tých torii tam strašne, strašne veľa. Naozaj sú nasekané veľa, veľa seba a dá sa po podne chodiť, tuším, že 3 hodiny a neskončili sme. A to bolo preto, že firmy, ktoré chcú, aby sa tam za nich modlili v Jinji, tak si zaplatia
a nechajú si postaviť takú ktorú. Je tam napísané, že aká firma, kedy to darovala, no a pekne sa na tom zarába naozaj. Hopla. Už? Ešte nie? Ale vážne. Dobre, ešte som chcela povedať, že šintoistický kňaz sa volá Kanmushi, no a vykonáva toto Ohrai. Dobre, potom máme Omairi. Omairi je vlastne návšteva šintoistickej svätyni. Môžete chodiť do svätyne, už ako som povedala, napríklad na začiatku roka alebo počas festivalov, ale nie je to stanovené, čiže môžete ísť kedykoľvek, kedy sa vám zachce. Dobre, myslím, že si pustíme video. A ktoré teraz? Malo by také zvolité díky. Stopte to prosím na chvíľu ešte. Dobre. No, v Japonsku máme všade národy. Toto je národ svätyne, ako sa krásne rituálne očistiť. Pretože prídete do svätyne, zo sveta ľudí, do sveta kamia, ste nečistí, musíte sa umyť. A voda je teda najprístupnejšie médium, ktorým sa dá očistiť kdekoľvek, kedykoľvek. No a čo som chcela povedať? Je to také milé dieťa, ktoré sa bude snažiť umyť. Máte takú naberačku, ktorou si tuším, že umyjete ľavú ruku, pravú ruku, potom trošku vody vypijete, odpľuniete a ste čistí. Niekde si umyjete aj nohy, ale nemusíte, hej, až pustiť. Toto by som to dobre povedala. Ja som sa z toho inak raz napila, to sa nemá, takže ak pojete na hľad, tak to nerozte. A tiež nepľujte do toho nosu. Jednu ruku. Šidarite ni, mizu otamete. Šidarite, ni mizu otamete. Na ruku si nalej vodu a potom... もっと短くなったよ。いや、もっと短くなったよ。リプラテスをした。そう、そっから、それで左手に水を入れて、口にそれ水含んで。で、吸ってた左手をもう一回洗って、左手を洗う。左手を洗う。左手を洗う。もう一回。そして、最後に残った水で自分の持った秘策の絵で、秘策の絵を洗います。それで水入れて縦にして、スーッて縦に持ち上げない、スーッて、そして洗えるでしょ。ええ、ちょっと難しい方法で、持ち上げない。ひろきさん、左手でちょっと秘策の絵を持って、そこを持って、スーッと上に、あ、違う上にやる。Modlíš v šintoistickej svätyni? Tak. Tak. Clap twice and then bow twice. And then the third time you start saying your prayer. Najprv musíte zaplatiť. Clap twice. Zazvoníte? Aby sa vám splnili vaše želania? One, two... Ja som išla tak do buddhistického chrámu a toto som spravila, ale to bolo veľmi smiešné. Oni sa podobajú tie chrámy, ale to je. Áno, asi takto som sa tvárila. OK. Dobre, to o Maxovi už potom. Takže ďalej, nie? Nie, čo? Tam sú obrázky, ako preskočím, tam sú najprv úplne obrázky. Dobre, čiže to je toto Fushimi Inari, o ktorom som hovorila. Vidíte Tori vpredu a tam vzadu vidíte svetostánok, kde je Kami. Toto je Himurogi, to je svätý strom. Čiže Himurogi, svätý strom. No a toto je umývadlo. A to sú tieto Tori. Tieto sú také malé.
takéto, ale boli tam úplne obrovské, obrovské. Toto boli asi pre chodobnie, že tým. Tu je svetostanok, vidíme, že tam máte tie také ako stužky, na tom hore visí zvonec, vy to potiahnete, strašne to bučí a potom sa pomôžete. Nemusíte si pamätať žiadne texty, nemusíte žiadne oči naš odrýchovať, proste zazvoníte a to je super. Také niečo ako modlitebné linčeky budistické. OK, tak to vyzerá, no, teoreticky. Oni sú aj farebnejšie, hej, tento je čierny, tento šintoistický kňaz. Má hanmuri, tú svoju čiapočku takú. Niekedy sa tak obliekali aj japonskí cisári, napríklad. No, nie je veľmi zaujímavý. Zaujímavé, či sú tieto miko. Toto slečno, ak si všimneme. Je to slečná asistentka, ktorá by mala byť teoreticky čistá, panna najlepšie, ktorá pomáha kňazovi okolo chrámu, napríklad upratuje a ja neviem, asistuje všetko možné, ale dá sa to robiť ako brigáda. Len keď ste zo zahraničia, tak sa im to veľmi nepáči, nevyzeral by ste autenticky veľmi. toto je Inari, zase z tej svätyne z Kyoto, toto je liščie božstvo. O Inari, o liške sa hovorí, že je veľmi prefíkaná, vie sa premieňať na krásne mladé ženy. Takže ak by ste páni išli do Japonska, stretli krásnu mladú Japonku, alebo napríklad gejšu, tak si dávajte pozor, lebo môže to byť liška. Môže vás začarovať. Tieto rí sú pre lišky? Malinké. Rí sú pre lišky? Nie, to sú pre kami. No áno, teoreticky, hej. Takže patronom tejto svätyne bola liška, tak hej. No je strašne zlaté hračkárske. Dobre, toto je Omikuji. To je lotéria budúcnosti, by som to nazvala. Je to taká krabica, v ktorej sú paličky, na ktorých sú napísané buď väždby, alebo väčšinou iba nejaké číslo väždby, ktorú potom dostanete na papieriku. Robí sa to tak, že zoberiete tú krabičku strašne silne, ju potrasíte, pretočíte ju smerom dole a tam je jedna dierka, z toho vám vypadne jedna palička a tam je vaša väždba od budúcnosti. No a teraz tieto väždby sú rôzne, máme tuším, že 5 alebo 6, priznám sa, nepamätám si presne. Veľké šťastie, druhé veľké šťastie, stredné šťastie, malé šťastie, úplne nešťastie. Ja som vždycky mala veľké šťastie, ja som bola ako strašne nevý. Môžeš ďalej, lebo tam to mám. No takto to vyzerá, čo vám dajú. Vyťahnete si paličku s číslom a dajú vám väždbu. Teda ako bude prebiehať vaša budúcnosť, čo si o vás myslia kami. Väčšinou je tam niečo o rodine, potom o peniazoch, o šťastí a takéto veci napísané. A každému tam máte popis, hej, čo sa stane a čo máte teda robiť, ako sa máte modliť, aby to bolo ešte lepšie, prípadne horšie. Ak sa vám to nepáči, tak zaviažete to na vetvičku stromu, alebo niekde majú iba motuziky a vietor to odstupne preč. Čiže môžete mať šťastie alebo nešťastie, ale nemusíte sa bať, stačí zaviazať a odstupne. Dobre, toto je Ema. Ema sú tabuľky, teda sa moja fotka skúši Minari. Vo väčšine svätýň bývajú tieto tabuľky podľa toho, aký je rok čínskeho kalendára, teda, alebo lunárneho kalendára, čiže potkana, máme koňa, draka, opicu, tigra, neviem čo všetko. Tieto sú špeciálne, to sú lištičky. Sú to tabuľky, na ktoré sa píšu vaše želania, čiže môžete prísť napríklad frajerom, frajerka, môžete si tam napísať, že si želáte, teda, aby ste boli strašne, strašne dlho spolu a boli strašne šťastní, alebo tam príde nejaké malé dieťa a napíše si tam, že chce mať bicykel. No a takéto veci. Ono sa to potom, prečo nie? Ono sa to zavesí, zavesí sa to na taký stojan, ktorý tam to majú, ale to nevení, ale to nevadí. A kňazi sa vám za to modlia. Jediný zadrhol taký je, že točím, že jedna Ema stojí 5000 jenov. Neviem koľko eur, ale 500 jenov. Také to boli lacné, hej, ale ja som videla väčšinou tak od 1000 hore.
Čože? Neboli zlaté, boli drevené. Dobre, toto je ochuda. Ochuda je niečo ako ochranné kúzlo alebo ochranná formulka. Niekedy dávno sa to lepilo, ja neviem, na dvere domu alebo vo vnútri na steny, aby zlé sily, zlé kamy sa k nám nedostali. Aby ste zahnali démonov, ďakujem. No, niekedy zrejme ste dostávali takéto krásne ochudy na kúska hladky, ale dnes už je to iba papier, pekný papier vytlačený. No, vyzerá to efektne. Kde sú tí zlí kamy Pokémona? Dobre, toto je ďalšia vec. Toto je omamori. Ochuda je také všeobecné, že to je pre celú rodinu, pre váš household, pre váš dom. Toto je pre vás. To si nosíte pri sebe. Existujú rôzne druhy omamori na všetko, čo si len viete predstaviť. Mňa najviac zaujalo omamori, ktoré vás chránilo pred prepadnutím z testu v škole. Alebo je omamori, aby ste sa dostali na výšku, keďže asi viete, že v Japonsku je to dosť tvrdé a keď sa nedostanete na dobrú vysokú školu, tak prakticky ste v živote skončili. Bude to? Neviem, veľmi to nepovalo práve povedať. Potom máme omamori na bezpečnosť v dome, bezpečnosť v aute, šťastie a šťastné manželstvo, všetko možné. Títo naši mníci a naši výkony, keď nemajú čo robiť, tak to vyšívajú pekne. Nech sme sa otvoriť. Ak sa chce niekto pozrieť, tak mám to také menšie. Väčšinou to má na sebe zvonček. Takže zvoníte, kde chodíte. Trošku to smrdí. Chce sa niekto pozrieť? Nie, Rizie. Naši mám dobre. Vonia to ako voľné tyčinky. Čo je vo vnútri? Myslím, že váta. Ľudne to nechajte kolovať len. Nech sa mi to donesú na späť. Štítok sa mám byť prianím napísaným a nesmie sa vybrať. Čo? Nesmie sa vybrať ten štítok. Myslím, že na kartu je papier a na tom napísaným. Vymali na tých spodných. Hej, tak na tých spodných. To by to aspoň hovorili, že nesmie sa vybrať, ináč stráti účinok. Chcem sa pozrieť, čo to vlastne je. Ak sa môžem pozrieť, keď sa nemôžem pozrieť. Malo byť tých omamori ešte byť meno nejakého toho kami, toho patrona, tej svetlí, ktoré ste boli. Toto je ďalšia špecialita. Už som mala momikoši. Momikoši je prenosná svetlňa, ktoré sídli kami počas festivalov. Je to veľmi drahé urobiť, je to veľmi ťažké, takže ak sa to nosí po meste počas festivalu, nosí to strašne veľa chlapov na plec, poskakujú, spievajú, robia hore, strašne sa tešia, to je taká kolektívna japonská zábava, ich veľmi obľúbená. Fundoši a happy. No, väčšinou áno. Nie väčšinou, ale niekedy nosia iba fundoši, to sú také tie bederné rúšky a nejaké čelenky, aby sa nepotili a behajú s tým. Je to veľmi vtipné. Dobre, to nie sú oni, to je tento. To je Hadaka Matsuri, to je festival na háčov. No aspoň, že nie sú hovy. Ja som na ňom nebola, tak som bola zvedavá, ale majú to toho. Môžete sa opiť, môžete vrieskať. Je to veľmi dôležité z hľadiska japonskej mentality. Keďže život normálneho Japonca alebo Japonky vyzerá tak, že ste dosť napchatí do nejakej krabičky, do nejakých pravidel, kde sa musíte zmestiť, napríklad sararímani, hej, tí páni, ktorí pracujú od 7 rána do nevidím, tak vlastne nemajú čas sa vyblázniť aj na to, aj v minulosti na toto slúžili matsuri, že počas normálneho života každodenného ste boli boli ste viazaní pravidlami, ale keď prišlo matsuri, tak ste si mohli dovoliť všetko. Mohli ste sa opiť, mohli ste sa zdrúzgať, mohli ste vrieskať, proste dali ste tú energiu niekam von, aby sa to tu nepozabiali. OK. Takže toľko k Shinto asi. Má niekto nejaké otázky? Nikto nič? Aký máme čas? Ešte tu. Akurát. Pustíme si to Mikošinu.
Ešte máme video festivalu, jak tam budú podskakovať s tou Mikoši. Náboženstvo v Japonsku veľmi populárne je buddhizmus. Počas života párkrát chodíte, no, párkrát do roka chodíte do buddhistickej svätyne, ale väčšinou vás to začne zaujímať, až keď umriete, teda respektíve vašu rodinu. Pretože buddhizmus japonský, skôr to náboženstvo živých, sa hovorí o ňom, že je náboženstvo mŕtvych. Povieme si prečo. Toto kanči, čo ste tam videli, pardon, tak to je duha, buku. Ako som už povedali, priniesli ho skôry, asi v 6. storočí, dnesi a čo v ňom ešte dovtedy bolo pôvodné, z toho pôvodného buddhizmu čínskeho, tak Japonci z toho robili úplne niečo iné. Buddhizmus bol populárny hlavne medzi bojovníkmi, medzi samurajmi, pretože tí, ako vieme, veľmi dlho si nepožili. Boli krásne ako sakurové kvietky, opadli v svojom najväčšom kvete. V Japonsku je veľmi veľa buddhistických siek, nepíšem ich to všetky, ale pre ilustráciu Jodo, Shinshu, Nichirenshu, Soto, Rinzai, to sú väčšinou mená zakladateľov. Zakladateľ bol väčšinou nejaký pán, ktorý strašne dávno sa rozhodol, že ide študovať do Číny k nejakému buddhistickému majstrovi. Akože ho tam osvietilo, to overiť nevieme, prišiel naspäť a založil svoju sektu a postavil svätyňu niekde na nejakom strašnom kopci. Takže asi tak. Áno, takto vyzerá buddhistický chrám. Vidíte, že nemá to i. Väčšinou sú také trošku modnejšie pofarbené. Toto je v Kyote Kiyomizu-dera, ak tam niekto bol, môj absolútne najobľúbenejší chrám v celom Japonsku. Obrovský komplex, ktorý stojí na takých stĺpoch. Vo veľkej rokline, vo veľkej jame. A je to veľmi populárne miesto, to nie je veľmi optimistické, toto konštatovanie, kde sa ľudia chodia zasamovraždiť. Totiž v Japonsku. Japonci veria podľa tejto buddhistickej viery, že máte veľa životov, čiže nepodarí sa vám v tomto živote niečo a nevadí, bože, už mám toho dosť dobré charakter, papa. Narodím sa znova a bude to OK. Napríklad vďaka tomu to boli veľmi populárne samovraždy milencov v Japonsku. Keď si nemohli dovoliť byť spolu na tomto svete, tak verili, že ak sa spolu zasamovraždia, tak budú môcť žiť spolu na druhom svete a potom sa spolu znova narodiť, čiže budú mať happy end. Volá sa to Shinju, takáto samovražda. Prečo sa to volá náboženstvo mŕtvych? Ako som už povedala, šintoisti nemajú radi nič, čo by bolo spojené s krvou, čo by bolo spojené s smrťou alebo špinou. Ako vieme, tak mŕtvi ľudia nie je veľmi pekný pohľad, hej.
Šintoisti toto nechávali na starosti buddhistickým mníchom, čiže buddhistickí mnísi sa starali o takéto veci, zariadovali pohreby, modlitby, no a z toho sa vyvinula celkom zaujímavá kultúra. Totiž, ako som už hovorila, keď umriete, idete na druhý svet, budete ešte medzi dvoma svetmi 49 dní, preto Japonci nemajú radi číslo 4 a 9 medzi iným. Po tých 49 dní sa konajú ceremónie, tie také najväčšie každý týždeň, kde sa za vás modlia buddhistickí mnísi. No, a keď odídete z tohto sveta, musíte dostať nové meno, keďže ste prišli na nový svet, potrebujete nové meno. Toto meno vaše, posmrtné, sa napíše na takúto doštičku, ktorá sa volá Ihai a meno sa volá, že Kaimyo. Keď si všimnete niekde v starých samurajských filmoch vzniknú ako symbol toho, že niekto umrel, tak v scéne býva ukázaná toto Ihai. No, toto je zase dobrý biznis v Japonsku. Čím viac peňazí zaplatíte buddhistickému mníchovi, tým lepšie meno váš predok dostane na druhom svete a tým má väčšiu šancu, že sa mu tam bude dariť dobre. Lebo Japonci nie len na tomto svete, ale aj na druhom svete sú zapojení do také hierarchie, čiže sú tam vyššie postavení Japonci a nižšie postavení Japonci. Vlastne nekončí sa to nikde. A vy, aby ste zaistili svojim predkom dobrý afterlife, dobrý život na druhom svete, tak sa musíte ustavične za nich modliť. Na toto nám slúži takýto oltár, volá sa to, že Butsudan. Máme tam sošku Budhu väčšinou, máme tam tieto kaimyo, teda ihai, posmrtné doštičky s menami. Dávajú sa tam nejaké obety, väčšinou to býva rýža, ovocie, čistá voda. Nie je to nejak veľa, ale proste symbolicky. Modlíme. Čo sa týka posmrtného života, keď už sme do toho vošli, tak japonský buddhizmus je veľmi zaujímavý. Neviem, či už dnešný, ale čo som sa pozerala do histórie, tak mal, tuším, že 5 druhov pekla, do ktorého ste sa mohli dostať, ak ste boli zlí. Jedno peklo bolo také peklo, v ktorom ste nemohli jesť, čiže všetko, čo ste sa snažili ochutnať, jesť, vypiť, sa premenilo na oheň. Potom je peklo, v ktorom ľudia ústavične zabíjajú, bojujú so sebou. Potom je tam peklo pre ženy, ktoré nemohli mať deti. Zase vidíme krásne, ako Japonci majú radi ženy. Alebo teda mali. A potom je tam peklo ľudí so zvieracími hlavami. To, že vraj bolo peklo pre ľudí, ktorí týrali zvieratá, tak to skončili. A to ďalšie si nepamätám. Sašku, ešte nie. To už bolo zase niečo iné. Aký máme čas? Dozvedá? Dobre, skráčime to. Ak sa budete po buddhisticky dobre modliť, tak sa buď dobre znovu zrodíte na tomto svete, alebo v raji, alebo aspoň vidíte z toho pekla, ak ste boli zlí. Buddhisticky sa modliť je v buddhistickej svätyni. Alebo pri tomto oltári. Alebo inak donesla som modlitevný ruženec zase. Takto nejako to vyzerá. Hej. A vo vnútri, keď sa pozriete, tak je tam Daibutsu z Kamakuri, tá socha. Musíte do toho dašku. Mi sa páči. To som ti nedarovala. Iba na chvíľu. Daj. OK, tak možno ďalej. Dobre, čiže posledné, nie je to náboženstvo, ale je to myšlienkový filozofický smer, konfucianizmus. Pán Konfucius žil, tuším, že v 6. storočí pred našim letopočtom. Troško? Môžeš? A v podstate hovoril, že všetci sme členmi nejakej hierarchie, nejakého poriadku, čo ma Japonci veľmi radi, lebo ešte dnes sa tam veľmi dobre funguje. A máme byť úctiví k starším, ženy majú byť úctivé k mužom. A čo ešte? Áno. A k svojim rodičom, čiže úcta k starším, úcta k rodičom a úcta k chlapom. Nadriadeným ešte, áno. Tak to vlastne aj dodnes funguje celý japonský systém, že musíte byť úctiví k svojim učiteľom alebo úctiví k svojim senpajom.
svojim nadriadením, buď nie nadriadením, ale vyššie postaveným v škole alebo v rámci firmy. No a medzi babami a chalanmi už to nie je také, že prísne. Už sa to trošku zlepšilo, ale v podstate to funguje napríklad v rovine reči, že baby rozprávajú chalanom slušnejšie a chalani nemusia tak slušne rozprávať. Zamotala. Máme ešte aspoň 5 minút? Tak. Máme? Dobre. To nie je také zaujímavé. Ešte som vám chcela povedať, čo sa týka kresťanstva, mojej skúsenosti v Japonsku. Ja som chodila na Teris, to je dievčenská škola v Yokohame súkromná, ktorá je strašne drahá. Chodia tam slečinky, ktoré chodia oblečené, že vyzerajú ako cosplay pomaly. Každá má výtonku, každá chodí vymaľovaná ako z modného časopisu. Bola to kresťanská škola v Japonsku, je kresťanov strašne málo, myslím, že nejaké 1 až 2% celého obyvateľstva. Ale povinne sa chodilo do kostola. Povinne sa chodilo do kostola asi tým spôsobom, že raz do roka bola nejaká slávnosť, prišiel tam nejaký pán farár a museli ste ísť do kostola. Všetci tam spali. Nikto sa nevedel modliť. Pán farár tam odriekal nejaké modlitby a to bolo všetko. Ale išlo o to, že ste tam šli a museli ste sa tváriť, že niečo robíte. To je v Japonsku dôležité. Veľmi nezáleží na tom, čo hovoríte, ale ako to hovoríte. A ani nie, že čo robíte, ale ako sa dobre tvárite, že to robíte. Čiže kresťanstvo vyzerá takto v Japonsku. A ešte Hitsuji, kto poznáte, tak mi hovorila, že videla v kostole v Nagasaki, tuším, že ako sa babí, takto objímali panenku Mario, tak to si poďme. Čiže... To si neviem predstaviť, ale videla som, že takto fotili naše. Oni sú zvyknuté asi tak fotiť aj na dori, alebo fotiť pri objímaní buddhistického zvonu, takže... Ešte nevidela som práve, že takéto objímanie dori, alebo niečo iné, ale v kresťanské sa im zdalo veľmi kľudne. A cesto do školy, keď som chodila ráno, tak bol taký kostol, že na balkone bol tiež Jozefa a Mario Dioli. Dobre, ospravedlňujem sa za technické problémy na začiatku. Nechtili sme to urožiaľ tak, ako som chcela, ale tak dúfam, že sa vám páčilo. Ďakujem.